V rámci série Tajomství slovenský tu máme prvú konceptuálnu odbočku. Na rozdiel od veľkých slov, kde máme iba definície, ktoré si potom prípadne vysvetlíme na príkladoch, pri konceptuálnej odbočke sa bude jednať o podrobnejšie vysvetlenie daného konceptu, často spojené s tým, že to bude viac dielna séria videí. Tieto videá nie sú potrebné pre úspešné absolvovanie tohto kurzu. Ak vám stačí poznatok, že čísla v JavaScripte sú reprezentované pomocou pohyblivej desatinnej čiarky a nebudete presne vedieť, čo to znamená pohyblivá desatinná čiarka, budete mať o to iba takú intuitívnu predstavu, nevadí. Tieto odbočky sú určené pre tých, ktorým to nedá spať. Ktorým nedá spať to, prečo v JavaScripte niektoré výsledky ako keby nedávajú zmysel. Prečo, keď sčítame 0,1 a 0,2, dostaneme nie 0,3, ale takéto číslo. Môžeme si to naozaj ukázať v konzole, že to tak funguje. Tak dáme tam 0,1 plus 0,2 a naozaj sme dostali to číslo, ktoré vidíme aj tu na stránke. Možno, že ste sa pýtali na nejakom fóre, prečo to tak je. Možno ste dostali odkaz na túto stránku, kde sa to podrobne vysvetľuje. Ale je tu veľa vzorcov. Ak nie ste zbehli v matematike, tak asi vám to príliš nepomôže. Táto stránka je určená na to, aby vám stručne vysvetlila, prečo tento neočakávaný výsledok, aby vám povedala, ako tento problém riešiť a ak vás to zaujíma, aby vám poskytla aj podrobné vysvetlenie, ako pracujú tie čísla s pohyblivou alebo plávajúcou zatinnou čiarkou a aké ďalšie problémy môžu nastať. Základnú odpoveď na otázku, prečo sčítanie týchto dvoch čísel, týchto dvoch desatinných čísel dáva takýto výsledok, tak tú odpoveď sa dozviete v ďalšom dieli.